Dobré ráno ľudia, vítam vás u nového videa. Vidíte, že je nádherná modrá obloha, bohužiaľ je miestami hmla a ja sa cítim trošku ako rosnička, ale sedím na stanici v Trnave a idem do Žiliny. Beriem to cestou cez Trenčín, čiže beriem aj Momu. V Žilinách ideme v Žilinách. Máme tu viac Žilín, tak v tých Žilinách za Trenčínom ideme na vlak do Strečna a tam sa ideme kúknúť na zrúcaninu hradu. Spravíme si dneska taký menší výletík a trošku vypustíme od všetkých internetov, ktorí kazia túto generáciu. Budem vám to celé vlogovať, takže sa na to môžete tešiť. Už som vo vlaku a je tu so mnou aj táto príšera. Čaute. A zistili sme, že náš vlak má 12 minútové meškanie a preto náš prestup v Žiline nestíhame. To si dobre vymyslel. Hej, niekto zdržiaval ten vlak, mama si sadla na kolajnica. Nechcela odísť, dokiaľ si nedokončí make-up. Takže budeme tam mať chvíľu čas a aspoň sa stihneme napápať, lebo sme nejedli. Už sa vidíme. Ty si jedol. Jedol som 4 fornety. To som nebolo... Hej, nerob to, toto je nepríjemné. Čo si nejedla? Nič som nejedla. OK. Ahoj, mama. Aké svetlo. Beauty prepálený. Takže čus, práve sme prišli do Žiliny. Akurát ideme do Mirážu, pretože tu máme hodinu čas a moja frajerka je divná. Hodinu 20 minút a moja frajerka je divná, lebo sa rozpráva hen tak. Aha, pozrite sa, nikto okolo nej nie je. A namiesto toho, aby krmila holuby, ktoré sa tu poletujú, tak ona sa rozpráva normálne s kamerou. Si normálna? Pozrite. Ideme za hodinu 20 na autobus. No a za hodinu 20 ideme na ten autobus? Do Strečna. Do Strečna. Je tam hrozne pekne. Ja mám radosť úplne a ona má na sebe normálne rukávy z kože, ktoré sa už nenosia. A neviem, je to super. Hej, milujem to tu. Ahoj! Jak postihnuté. Strašne postihnuto. Ja sa idem vykákať, lebo už nevydrží. Ja som hladný. A vidíme sa pak. Sme na nákupe Bila a pozrite sa, čo tu majú. Môj obľúbený časopis. S týmito dvomi fešákmi. Damn. A toto je že vraj mamina kamoška. Ale to je mamin frajer. Toto. Nie. Takže pokiaľ ste si ešte nečítali, tak ste určite odporúčam všetkým. Je vám to jasné? OK. Ale toto je frajer. My budeme mať úplne totožné vlogy, pretože mňa vždycky napadne vlogovať vždycky, keď mama začne vlogovať. A sme v Strečne, keby ste momentálne, alebo pravdepodobne ste nevideli momin vlog, pretože ja to vydám skorej, takže sme v Strečne. A môžete si kúknúť jej pohľad, pretože môj je ten vtipnejší a jej je ten krajší. Zachránil som to? Nie. A ideme hľadať červenú značku a ideme sa kúknúť na Strečno. Stojíme v dedine nejaké nezbecké lúčky a zbadli sme tu tieto niga sliepky. A mama povedala, že to nie sú sliepky, takže to asi sliepky fakt nebudú. To je kohút, predsa. Áno, a henta brecha, mama. No vidíš, brechajúca sliepka, to si ich nevidel. Okay. Brechajúcu sliepku. Je to iba joke, ľudia, nie sme tak tupí, hej? Labuť! Áno, toto je presne to, čo funguje na labute. Ukáž, ide za tým, počkaj. No je slepá. Prečo to hádžeš hentam, však im to hoď? Ty ho úplne preháňaš. To sa ti odfúklo totálne. Labuť! Haló! Hej, úplne. Musíš povedať, puťa. Labuť reaguje na puťa. Pozri. Už ide za tým mojím. Pozri, ona to zje. Zjedla to. Cool. Pecka. Teraz ja si chcem chodiť. My máme bazén, vieš? Sa natočíme schôd. OK. Stále to točí. Teraz Peter, ktorého nie je vidieť. Labuť. Pozri, jak to chalujú úplne. Úplne som mimo z toho. Škvarkový pagač, ja som to dala pre zlatom záveru.
Ja si chcem domov kúpiť lábuť. Nejaký drastický, ne? Mama, kúpme si lábuť. OK. A Bude tu sa vieš volať. kúpiť aj nejakú rieku. OK, tak Pomenuj ju po mne. Hej. A nie rieka, to nepraktické jazero kúp. OK. OK, Peter mi Platí. oficiálne kupuje jazero s lábuťami. A my ideme ďalej, hen tam. Hej, ale tam nedojdem, to je hrozne ďaleko. Ja ťa tam donesiem. OK, Peter ma tam donesie, let's go. Plavíme sa na kompe spolu s autom a ideme preč od hentoho nového hradu a ideme na starý hrad, ktorý je zrúcaný. Som tu s momkou, to je bolo super pomenovanie. A asi tu ešte dosť dlho pobudneme, keďže... Hej ľudia, mne sa chce zase cikať, ja neviem, čo mám robiť. Cikaj. Dámy a páni, určite poznáte vetu zúfalá situácia vyžaduje zúfalé riešenia. Toto je moja priateľka Moma, ktorá už pol hodinu potrebuje súrne na záchod. A jediné, čo sme našli, je práve tieto dve luxusné kadibudky. A keďže sa chystáme výjsť trošku tuto k tej zrúcanine hradu a bola by škoda to teraz otáčať, pretože Moma necíka v prírode, tak vážne ide testovať tieto záchody. Takže potom povieš, aké to bolo. Zavri sa. Ale počkej, nechám si tu veci. OK. Preskovky si berem. Keď ťa to vcucne, tak aspoň budem mať nejaké veci. Hej, ja som zvedavý. Ja vám to idem ukázať trošku zbližšia. Počkaj, ktorí sú páni a ktorí dámy? Drž hubu. OK, asi tu nič nevidíte a môžete byť asi aj radi. Ja tam ide, mocha. Aké to tam je? Mama? Luxusné? Áno, mám tu spoločnosť asi 30 pavúkov. Super. Potom nezabudni spláchnuť. A presne, v takýchto situáciách som rád, že som chlapec. Ako sa cítiš? Nenávidím ťa. Sme hore, zvládli sme to. Aký je to pocit? Asi zomriem. Hej, bolo to super, nie je to nič náročné. Iba Moma tu robí vedu z toho. Akorát trošku sa mi šmíka v týchto súporách. Nebola to zrovna dobrá voľba obuvy. Ale vyzerá to tu krásne. Hlavne takto na jeseň, že? Také nadšenie. Wow. Akorát sme sa rozprávali, že by ma celkom naštvalo, keby si tu pred 300 rokmi postavím hrad, alebo nechám postaviť hrad a zostane tu z neho toto. Opäť taký naštvatý by som bol. Wow, ale vyzerá to super. Ešte sa vám ozveme, keď sa dostaneme nejak vyššie. Takže vyšli sme až hore. Je to tu brutálne krásne. Mama, zakývaj. A je to tu fakt brutálne krásne. Ja sa síce budem výšok, ale... Hej. A mám maminé okuliare. Vyzerám jak múcha. OK, pozrite na to. Ja vám to natočím z druhej kamery, čo vy na to? Bude to asi lepšie. Wow. Mama si myslí, že ju fotím, ale ja ju Nie, to je natáčam. hrozne príjemné naležanie. This is Sparta. No ne. Pozrite sa na to, ako to krásne vyzerá. Toto je úplne nádherné. A ešte sme vystihli také krásne slnko, ako zapadá. Wow. Pokiaľ bývate niekde na blízku, tak som určite choďte, pokiaľ ste to ešte neboli. Ukážeme vám ešte niečo. Za chvíľu. Tak toto je asi najkrajšie miesto, na ktorom som bol. Sledujte. Len tuto kto niekto kazí. Ten sled. To je pixel. Pozrite na to. Pokiaľ pôjdeme tadiaľto, tak uvidíme... Wow, neviem čo to je, ale vyzerá to tu nádherne, aha. Ja som tak rád, že som sa konečne vybral niekam takto preč od civilizácie. A je to tu tak nádherné, že proste je to taká zmena oproti tomu, že v kuse v meste, v kuse v nákupnom centre, v kuse v Tesku. Wow. OK, tak tuto je to hrozne pekné. Ja mám hrozné vlasy, ale ja som ráno... Skoro som spadol. Aha. Wow. Je to tu
neskutočné. Prekonalo to moje očakávania. Už zliezame a pozrite sa, ako zlieza mama. Hej, tuto neidem. Idem tak ďaleko. Nie! Ja sa bojím, prestaň. Poď, obím ma, ja už ti nič nesmiem. Choď odo mňa preč. Prepáč. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Tarata, slíbí a dají víc síly se rvát. Vážne. Dáme páni, moja priateľka má v topánke hlinu. A nezdalo sa mi, že by niečo vypadlo inak. Nie, že by si ma chytil. Počkaj, takto sa to tuším neobúva. Počkaj. Aha, vidíš, mám ponožku od hliny. Čo to znamená, že som mala hlinu? Prečo si to mala hlinu, mama? Po čom si chodila? Po cintoríne. Aha. Dobrá, mama. Vidíte, jak sa o ňu starám? Aha. Zabijem ťa! To je tak zlaté. Ak sa hnevá. Neuveríte, čo sa stalo. Vychádzame už zo zrúcaniny, prídeme tuto do dediny a mama príde sem k tejto ohrade a kričí aha, kôň. Tak to si vymyslel. Ale nie, našli sme tu ovečku a mama ju krmí. A vidno, že si rozumejú, aha. Už je tu vlák a je hrozne plný. Nemáme ani miestenku a ako sa tak kúkam, tak tam fakt je asi 1 000 000 ľudí. Fajn, takže si postojíme. Pecka. Už som doma. Ešte raz. Už som doma, je tu už aj Matúš. Matúš, kde si bol včera? Včera som bol na horkých žesližoch. Bola to topka. Áno, ja som počul, že to bola topka, pretože mi niekoľko fanúšikov písalo, že sa trošku prehnal s alkoholom. Tam ma úplne všetci poznali, ale fakt, že úplne všetci, ja som tomu nechápal. Ja som tomu celkom chápal, keďže mi do správ prišla asi normálne 6 správ, že Exploit, ty si na horkých žesližoch ako Matúš? Taký nie. A oni, Matúš tu leží na zemi. Matúš tu bucha všetkých lakťami. Ja leží na zemi, to bolo polkou kurné, tak som si zapogoval trošku. No, som počul. Pane, všetci ma opili. A že prišla za ním moja kamarátka, Matúš išiel objať a dal jej hlavu do výstrihu a taký odjem. Ne, to si nepamätám. A potom taká fotka a Matúš tam taký Takže trochu ľutujem, že som nebol, vyzeral, že bola sranda. Videl som fotku aj Romana Dragulu, bol z toho, čo on tam bol. Bol tam, no. A pozerám, hľadám na fotke Matúša a mal si takú modrú miknu, či nie? No, som modrý iný. No, tak som ho tam videl, Matúš taká veľká hlava vzadu. Takže pecka. Job, dnes bolo super, pokiaľ sa vám toto video páčilo, dajte like, pokiaľ chcete, tak choďte určite do Strečna. Ako? Bol slabý, som čakal od neho niečo viac. Kto bol slabý? Dragula bol slabý? On tam moderoval? No, on to tam uvádzal takto, nikto tam nepozná. Sa snažil robiť vtipky, nikto sa na tom nezasmial. To je išiel do piče. Ha, in your face, Roman. Ale inak mám rád to videa. Yep, ja tiež. OK, to je všetko z tohto videa. Ľúčim sa vám Exploit, ľúčim sa vám Matúš, ľúčim sa vám Chleba. Majte sa fantasticky.